nachádzajú Boha, ľudia na novo nachádzajú samých seba, na novo nachádzajú druhých ľudí, ľudia začínajú veriť, začínajú žiť, začínajú milovať. A to sa deje aj v Überlingene pri Bodense a v Schladmingu, v Štajersku. Slnko, party, zimné športy. A predsa Rakúsko ponúka ešte niečo viac. Sme v Schladmingu v regióne Dachstein-Tauern, v stredisku zimných športov, kde sme prednedávnom usporiadali majstrovstvá sveta. A osobitosťou tu je, že 50% obyvateľstva je tu evanjelického a 50% katolického vierovyznania. Inak máme v Rakúsku len 4% evanjelikov. Je to ozajstná ekumena v Rakúsku s jedným spoločným cieľom. Hneď vedľa zjazdovky sa dnes večer vysielal prorok Krist. Pred pár týždňami tu bolo ešte slávnostné vyhlásenie víťazov majstrovstiev sveta v lyžovaní. Dnes tu stojí kríž. Pre stredisko zimných športov v Schladmingu to znamená, že okrem tejto hlavnej hospodárskej témy, ktorú lyžovanie so sebou prináša, môžu do rodín preniknúť aj témy týkajúce sa viery. Pripadám si to ako doma v jednej veľkej rodine, pretože viem, aké to je, keď niekto celkom madne. Posielame pozdravy do Schladmingu a do Überlingenu. A mohutníkovou výtrubu lode za ňou. Jednoducho som sedela v člne, to bola totálne nesprávna reakcia, ale mohla som tam len sedieť a myslela som si, tak aj po všetkom zomriem. Potom som si všimla, že tanker bol ku mne otočený bokom, takže preplával tesne popri mne, len tá predná vlna ma zmiatla. Najprv vo dvojici a potom pokračuje sama. Čím dlhšie výlet trvá, tým viac stráca odvahu. Už myslí, že to vzdá. Avšak povzbudenie prichádza vďaka modernej technike a jednej starej knihe. V deň odchodu mi moje dvojča Hayley a jej manžel Lee darovali malinkú Bibliu. Povedali, každá loď má svoju lodnú Bibliu. Vôbec som nebola veriaca a nevzala by som si so sebou žiadnu Bibliu. Vpredu napísali, táto kniha nám veľmi pomohla v dobrých aj zlých časoch. Boh je Bohom lásky, nádeje a pokoja. A predovšetkým je našim milujúcim otcom. A pritom vždy musím plakať. Teraz je tu a má peknú pôdu pod nohami. Srdečne vítaj, Debra Sieru. Bude dnes prekladať Doris Kráchová. Ďakujem. Debra, bolo to veľmi natesno s tou nákladnou loďou na Atlantiku. Ako to potom šlo ďalej? Pretože to stretnutie s nákladnou loďou viedlo k ďalšiemu stretnutiu. Nasledovalo potom ešte jedno stretnutie. Moja sestra dvojčka mi po tejto udalosti zavolala. Povedala som, zachraň ma, ja to sama nezvládnem. A ona povedala, nie, ja sa nezachránim, ale modlím sa za to, aby si zostala v člene. Prídeš na Barbados a som o tom presvedčená, že raz budeš televíznou moderátorkou v BBC. Ja som jej povedala, prečo mi to všetko rozprávaš. Ale ona povedala, teraz si to nemôžem vysvetľovať, ale prosím, ver a pokračuj. Trvalo to potom 4 mesiace, kým som sa vrátila z Atlantiku. A krátko na to som mala svoj prvý program v BBC. To, že mi to moja sestra nevedela vtedy vysvetliť, bolo kvôli tomu, že na začiatku mi chýbala viera a vzťah s Bohom. Ale ona mala pred sebou celkom zreteľný obraz, ktorý dostala od Boha. A toto som chcela v tomto BBC programe ukázať. A ja som jej aj povedala, to predsa nie je možné, aby Boh hovoril tak zreteľne a konkrétne, ale Boh musel hovoriť ku mne. Musel ku mne hovoriť veľmi špecifickým spôsobom, lebo som veriť nechcela ani nevedela. Ja som ten dôkaz od neho potrebovala. Dala ti aj Bibliu a povedala, že každá loď potrebuje svoju Bibliu a povedala tiež,
Začni si tú Bibliu čítať. Vždy, keď budeš mať trochu času, 2 hodiny si veslovala, 2 hodiny odpočívala, 24 hodín, 111 dní, 40 800 kilometrov. A ty si začala čítať Bibliu a začala si žasnúť nad Bohom a nad stvorením bez toho, aby si v Neho verila. Bola som úžasnutá Bohom aj celým stvorením. Pozorovala som veľryby, pozorovala som delfínov, ako skáču a zrazu som si uvedomila, že ďakujem Bohu. Premýšľala som, prečo vlastne ďakujem Bohu, keď v Neho vlastne neverím. A Boh mi ukázal, On sa mi zjavil cez tú nádheru pred mojimi očami. A ja som sa cítila do toho vtiahnutá. A tak som zavolala mojej sestre a povedala som jej, že sa neustále rozprávam s Bohom. Prečo to robím? Ona mi povedala, prečo si neprečítaš Bibliu, ktorú som ti dala? V nej nájdeš mnoho odpovedí. A tak som si začala čítať Bibliu. A potom som sa modlila modlitbu opustenia za môj život. Ležala som na podlahe mojej lode, pozerala na hviezdy nad sebou a modlila som sa, Pane, je mi tak ľúto, že som ťa celé roky ignorovala. Potom som ho prosila, aby vstúpil do môjho života. On tam bol. A to bol rozhovor s Bohom. A ja som bola na Atlantiku. Doteraz mám pocit, že tento rozhovor, ktorý tam začal, dodnes neskončil. Debreseo tak vďačný, že nám oboje spolu povedala, že silná žena, ktorá dokáže preveslovať Atlantik a potom musí zažiť, že nedokážeme zvládnuť tie priepasti v umierajúcej lásky. Tak sú nám už nepomôže nejaká technika. Ani trochu sme nepokročili. Skôr naopak by sme mohli povedať. Dnes sa rozpada viacej manželstiev, vzťahov a rodín a rýchlejšie ako kedykoľvek predtým. Ako to môže byť? A pritom všetci snívame o nekonečnej láske. V Berne beží už niekoľko rokov úspešný muzikál, no veľký úspech v takej peknej bernskej nemčine, volá sa to Večná láska. Čo? Existuje také niečo? Túžime potom. To sú túžobné piesne, ktoré ospevujú večnú lásku, ale my vieme, že často trvá až strašne krátko. Nedostali spolu preto, že by sa všetci tak hrozne trvalo boli zamilovaní. Spravidla zostali spolu, lebo sa vtedy zostávalo spolu, lebo spolu zostať museli, a to je hospodárska otázka. My dnes máme také dramatické zmeny v rôznych oblastiach. Nie len, že chémia dala ženám oveľa väčšiu slobodu cez antikoncepciu, aj tým, že sociálne zabezpečenie, trh práce umožňuje, aby ženy mali vlastný príjem, alebo ho mohli mať. A že máme starobné a nemocenské zabezpečenie. To znamená, že táto stránka, keď nakoniec museli zostať spolu, či láska bola, alebo nie, z dôvodu zabezpečenia, že museli zostať spolu, sa dať súby a vydržať, toto dnes už je oveľa menej. Alebo vôbec už tak nie je. Zvykli, že pokazené veci sa musí opraviť. Dneska sa všetko len hneď zahodí. Je to tak. Nemôžeš si dnes napríklad kávová dať opraviť, lebo by to bolo príliš drahé. Tak ho sa hodíš, ako by si druhý. Tak to ťa ovplyvní. Manželstvo sa pokazí, ako zahodíš. Obstaráš si nové. Nové.sk, môžeš si to objednať hneď na internete, online shopping
Niekto si kúpi auto, iný ženu, iný muža, alebo si čo iné. To je taká spoločnosť odhadzovania. Už toto je ale európsky problém. Musím našim priateľom povedať, máme tu 21 jazykov až do Iránu, kto vie kam, až v arabskom svete. Toto musíme prekladať. V Európe je to tak, že 200 rokov, a to sa dosť presne dá datovať, sa v Európe vyvinulo, že láska sa svrkla na pocit. Vždycky to tak nebolo a ani to tak nie je správne. Ale pred asi 200 rokmi bolo obdobie romantizmu, keď sa to svrklo a vyrástlo povedomie, že láska je predovšetkým pocit. Ale keď láska je predovšetkým cit, ktorý na človeka príde ako osud, tak sa zalúbiš, s tým už nič neurobíš, len sa prizeráš, odrazu si v plameňoch, horíš, strácaš rozum a všetko, čo ti láska hovorí, je dobré. A tak to trvá, to ti povie každý psychológ, tak 2 roky, to súvisí aj s hormónmi a potom je to preč. Potom príde hodina pravdy, keď zbadáš, že láska je predovšetkým rozhodnutie. Lebo potom sa musíš rozhodnúť, keď sa triezvými očami pozrieš na toho druhého, chcem pri nej zostať, budem pri ňom stať. Láska je predovšetkým rozhodnutie. Láska je v podstate čin. Ona je totiž v hĺbke bytosti obeťou života, odovzdaním sa tomu druhému. City sú dôležité, to sú predovšetkým nádherné, keď sú pozitívne. Lenže ak tieto urobíme lokomotívou života, tak potom náš vlak zastane na každom stúpaní. Nie je len pocit. Ona je v prvom rade rozhodnutím, ktoré urobím pre iného človeka. Môj život, môj čas, moja sila, všetko, čo som a mám, má tu byť pre teba. Chcem tebe darovať svoj život, obetovať ho pre teba. Áno, až po obetovanie života. Toto je láska v tom najhlbšom zmysle slova, ale my povieme, keď práve to iné, ten vyprchávajúci pocit lásky, samozrejme, pri všetkej nesebeckosti, pri všetkej láske k druhému, ktorý pociťujeme, je to do veľkej miery našim vlastným záujom, lebo mňa to opája, mňa to robí tak nekonečne šťastným, mňa to uspokojuje, je to v mojom záujme, aby ten druhý dostal aj zostal pri tej nálade, že ja potrebujem to uspokojenie, robím tomu druhému dobre, pretože je to pre mňa šťastie. Tá orientácia lásky na pocit je v jadre nesmierne egoistickou procedúrou. Tak, a existuje z toho nejaké východisko? Dá sa z toho výjsť? Alebo je to osud, ktorému sa jednoducho trebalo dostať? Chcel by som prečítať jednu praktickú pasáž z Biblie. Tu čítame v jednom liste, ktorý napísal Pavol cirkevnému zboru v Efeze. Je to o úplne praktických veciach života, ako by to teraz, keď človek spoznal Boha skrze Ježiša Krista, ako by to malo fungovať v praktickom živote, v práci, vo všetkých dňoch a aj v manželstve. To sa budeš učiť. Oni sa to tiež predtým učili na novo. Tu sa píše o rodinnom živote a o manželskom živote, a vtedy ženy neboli považované za rovnocenné mužom, boli len majetkom muža, tak ako nábytok, alebo tak akurát pre kuchyňu a pre rodenie detí. Tak to bolo. A preto je to také neslychané, preto Pavol začína u mužov a hovorí: dnes v spoločnosti rovnoprávnosti by to isté platilo aj pre ženy. Ale on začína tam, kde to bolo najnudnejšie. Niekedy si myslím, že aj dnes by bolo dobre začať u mužov. Takže je to v podstate len jedna veta v liste Efezanom. Aby ste si ju mohli nízko prečítať, lebo vás to možno udiví, čo tu budete počuť a čo k tomu poviem, môžete sa o toto presvedčiť na strane 232 v Novej zmluve v liste Efeským, kapitole 5, veta číslo 25.
Muži, milujte svoje ženy tak, ako aj Kristus miloval cirkev a vydal za ňu samého seba. To znamená, on hovorí mužom, dávajte pozor, ukážem vám, poviem vám, ako to má fungovať vo vašom manželstve, vo vašom vzťahu. Všímajte si Ježiša. A dbajte nie len na to, čo hovorí, ale na to, že on svoj život obetoval až na smrť. On z lásky zomrel za ľudí, aby ich získal. Z lásky. A takto vydávajte aj vy svoje životy vašim ženám. Tak milujte vaše ženy, ako aj Kristus miloval svoju cirkev a obetoval pre ňu samého seba. Logické? Nie, je to celkom praktické. Skúsim vám to vysvetliť. Už som povedal, že som pred mnohými 10 ročiami v Jeruzaleme bol a vtedy som mal jedno stretnutie a to ovplyvnilo môj život. Počas letných prázdnin sme mali letnú školu, venoval som sa islamským štúdiám. Tam som stretol úžasných ľudí, ktorí ma učili a mohol som hlboko preniknúť do sveta islamu. V tom čase to bolo pre mňa veľké bohatstvo. V čase, keď v Európe nikto sa o islamský svet nezaujímal, to prišlo až o 10 rokov neskôr po ropnej kríze, po iránskej revolúcii, keď sa vtedy všetci prebudili. Vtedy som mal neuveriteľnú šancu vnoriť sa v pokoji do islamského sveta, mal som moslimských priateľov a spoznával som to. A v tom letnom semináre som stretol jedného muža, iránskeho biskupa. Volal sa Hasan Dekhane Tafti. Pochádzal z Isfahánu a výnimočne na ňom bolo, že mal brilantnú hlavu, bol zapáleným Ježišovým nasledovníkom. Pôvodne bol moslimom. A jedného dňa vysvetloval, ja som ho neskôr pozval do Nemecka a niečo sme to spoločne aj začali, musel počas revolúcie utiecť a zomrel potom v exíle v Oxforde. V Teheráne zavraždili jeho syna, nádaného fotografa. On už medzičasom zomrel. Vtedy som ho počúval a on povedal, viete, je to tak, pre moslima, a teda všetci moslimi, ktorí nás počúvajú, tomu vnútorne presne rozumejú, je toto, čo hovoríte o Ježišovi, neznesiteľné. Či stále hovoríte o kríži, že on zomrel na kríži, a že Boh to nie len dopustil, ale že on sám je Bohom, ktorý sa v Ježišovi stal človekom. To všetko je pre nich úplne nehorázne. V Koráne sa to totiž o tom veľa píše. Napríklad, keď hovoria, že Ježiša ukrižovali, tak klamú, neukrižovali jeho, ale niekoho jemu podobného, pretože Boh je všemocný a múdry. Ako to hovorí aj prirodzené náboženstvo, to nemôže byť pravda, že ak existuje Boh, potom nemôže byť ubitý na smrť, potom nedopustí, aby ho ukrižovali, nedopustí, aby ho ukrižovali prorok. A čo je teda nemožná predstava o Bohu, to je rúhanie sa Bohu. A potom hovorí Hasan Dekhane Tafti, tu som bol ako zablokovaný, ja som to nedokázal pochopiť. A potom vysvetlil, povedal, že odrazu pri čítaní Svätého písma som začal rozumieť. A on potom vyslovil vetu, ktorá hlboko ovplyvnila môj život. A chcel by som, aby ste si ju dnes večer prečítali. V tom čase som ju počul po anglicky. If love meets rebellion, the result cannot be anything but suffering. Ak láska narazí na vzburu, výsledkom nemôže byť nič iné ako utrpenie lásky. Čo to znamená? Pozrite, keď milujem nejakého človeka, kto miluje nejakého človeka, tak túži potom, aby tá láska bola obetovaná. Keď niekoho milujeme, túžime potom, aby miloval on nás.
A to nefunguje automaticky. Môže sa stať, že tá milovaná osoba sa uzavrie. Toho druhého jednoducho odmietne. To potom je veľmi bolestivé. Ale keď sa otvorí a tiež ku mne cítiť lásku, alebo keď tá láska zapalí lásku aj v tom druhom, tak potom sa ten druhý otvára. A potom ten prúd obojstrannej lásky prúdi. A to je energia, to by každý, kto to zakúsil, že je to energia, ktorá nás totálne mení. Zrazu túžime potom, aby sme sa páčili tomu druhému. Hlboko si želáme tráviť s tým druhým čo najviacej času. Postavím, ak chcete, príďte sem, postavte sa ticho sem. Tými vonkajšími krokmi ukážete, čo vám vnútorne hýbe. Potom povedzte, Ježiš, ku tebe môžem prísť, aký som. Tak bude znieť pieseň pozvania, ktorú o chvíľočku bude spievať zbor. Počas nej môžete prísť a keď prídete, ja vám ponúknem jednoduchú modlitbu. Počúvate, či sa chcete takto modliť, dobre to zvážte. Tak sa chcem modliť, Ježiš, ja ti ďakujem, že ma tak veľmi miluješ. Počul som tvoje pozvanie a otváram ti môj život. Vyznávam ti moje hriechy. Prosím ťa o odpustenie. Ďakujem ti za to, že si za mňa zomrel na kríži. A za to, že si mi odpustil všetky moje hriechy. Môj celý život odteraz patrí tebe.